Čaute, dneska si predstavíme Pinarello Dogma F10, ktorý vychádza z predošlého modelu F8. Značka Pinarello sa môže pochváliť momentálne najväčším počtom víťazstiev Grand Tour. Značka Pinarello momentálne drží či už hodinový rekord vďaka Bradleymu Wigginsovi, alebo majstrovský titul v časovke vďaka Vasiliovi Kirinkovi. Takisto posledný víťaz Tour de France Chris Froome jazdí na značke Pinarello. Zaujímavosťou na tomto modeli je spodná rámová trúbka, ktorá vychádza z časovkárskeho modelu Bolide TT. Tento bicykel je osadený kompletne na mechanickej sade Shimano Dura-Ace. Jedná sa o novú sadu, modelová rada 2017. Prevodníky sú tu použité 50-34, kazeta s rozsahom 11-28. Kolesá sú tu použité Fulcrum Racing Zero s keramickými ložiskami pre maximálne hladký chod. Čo sa týka samotného rámu, tak jedná sa o extrémne tuhý rám s dôrazom teda na tuhosť a taktiež aerodynamiku, čomu svedčí aj už spomenutá spodná rámová trúbka, ktorá vychádza z časovkárskeho modelu Bolide TT. Priestor pre flašku s košíkom je špeciálne tvarovaný, vďaka čomu sa dosiahlo zlepšenie aerodynamických vlastností tohoto rámu. Taktiež oblasť predstavca a krku vidlice je aerodynamickejšie ako pri predošlých verziách. Na tomto ráme je použitá vidlica, ktorá je typická pre Pinarella. Jedná sa o vidlicu, ktorá je vyrobená s dôrazom či na aerodynamické vlastnosti, takisto na komfort. Ďalej na ráme môžeme vidieť semi-integrovanú sedlovú trúbku, ktorá má takisto aerodynamický tvar. Uťahuje sa zozadu dvomi skrutkami, ktoré sú zapustené do rámu. Riadidla s predstavcom sú hliníkové, ide o značku Most, ktorú Pinarello vyvíja spoločne so značkou Jaguar. Sedlovka je karbonová, takisto od Pinarella. Všetci, čo sledujete cestnú cyklistiku, viete, že Team Sky jazdí na bicykloch značky Pinarello. Tento rok ich môžete vidieť práve na konkrétne tomto modeli F10, kde Chris Froome sa bude snažiť o ďalšie víťazstvo na tomto prestížnom etapovom závode. Bicykel ako taký je určený predovšetkým pre ľudí s pretekárskymi ambíciami.